Hviezdy televízie Senzy spievajú pre vás. Z domu, ale srdcom sú s vami. Srdcom s vami. Dobrý deň, diváci televízie Senzy. Srdečne vás pozdravujem z mojho nahrávacieho štúdia, kde pre vás pripravujem rôzne piesne, skladby. No ale veľmi ma mrzí, že sa nemôžeme stretnúť osobne kvôli tejto nepríjemnej udalosti, epidémii, ktorá zasiahla celý svet, no a samozrejme aj naše Slovensko. Ale ja pevne verím, že čoskoro toto zlé obdobie prejde a že sa budeme môcť opäť stretnúť. A ja by som chcel touto cestou poďakovať televízii Senzy, že sa vám môžem takto prihovoriť. A ja vám prajem veľa zdravia, dávajte si na seba pozor, ja na vás stále myslím a som srdcom s vami. Tak teraz by sme si zahrali pieseň v tej zahradke pod okienkom, tak nech sa páči. Moja autorská pieseň, ktorá vznikala aj cez tento hudobný nástroj. Zahradočke pod okienkom rastie tá malia, trhala ju pod večer milá dievčina. Na milého volala, pritom sa usmievala, poďže za mnou šuhajíče. Na milého volala, pritom sa usmievala, poďže za mnou šuhajíče, zostala som sama. Mamička mi zakázali chodievať večer k vám, cez okienko do komory, tam ty ja hubičku dám. Prstie vonček zlatý, v lásky venovaný, ty si moja rajárenka, to moje potešení. Prstie vonček zlatý, v lásky venovaný, ty si moja rajárenka, to moje potešení. Celý minikoncert si môžete pozrieť už teraz na www.lepšisvet.sk. Srdcom s vami. Každý deň s inou hviezdou, každé 2 hodiny.